Mlieko to je nápoj svätý, ovápnik ťa obohatí. Kravička ho vyrába, u mňa za to vyhráva. S mliečkami aj ide karta, dáva ho už celá parta. Pleskni si ten biely mok, zdravý budeš celý rok. Vážení, nové veci sa dejú. Táto básnička je potrebná práve pre vás, pretože od vás budem niečo potrebovať. Mám biele vlasy kvôli tomu, že nová vec bude o mlieku. Budeme sa venovať blahodárnym účinkom tohto blahodárneho nápoja a potrebujem vás k jednej veci. Budeme k tomu točiť klip a básničku, ktorú som vám prečítal, potrebujem od vás, aby ste ju zhudobnili. Môžete ju zhudobniť metalovo, môžete ju zhudobniť moderne, môžete ju odrepovať, môžete z toho urobiť slaďák. Je to na vás, proste hociaký štýl, ktorý sa hodí práve k vám, k tebe. Takže premeniť básničku, ktorú som na začiatku zarecitoval, zhudobniť, poslať nám, nahrať na kameru, my vybrať, vy vyhrať. Čo vyhráte? Vyhráte účinkovanie v klipe, takže sa stanete hercami v mojom vlastnom klipe, ktorý bude o mlieku samozrejme, plus pôjdeme si niekam zajazdiť.